toto je keď sme to rozostrili a keď máme veľmi nízku kvalitu nastavenú. Čiže keď sa pozrieme teraz na sample rate, tak on tu má proste veľa roboty. A má veľa roboty paradoxne nie tam, kde je možno niekde, kde je geometria, ale vidíme, že toto je v odraze má robotu. Hej, čiže to je to, čo som hovoril, že on geometriu by renderoval relatívne rýchlo, ale vidíme, že reflexie sú teraz zlé, tie glossy reflexie, a preto tu počítal veľa ten anti-aliasing. Čiže keď sa pozrieme teraz na... Toto sú naše reflexie, čiže tu si viete odčítať, že je to rozšumené. Čiže teraz skúsime spraviť ten experiment, že dvihneme subdivs na 64, aby sme nestracali čas. Hej, ale vidíme teraz, keď si zapneme sample rate, tak vidíme, že anti-aliasing počítal oveľa menej. Čiže to je ten moment, čo som ti hovoril, že v podstate sme zobrali robotu anti-aliasingu, išli sme do materiálu, renderoval to rýchlejšie a máme lepšie odrazy. Čiže toto sú tie pre mňa niekedy zázračné veci a teraz keď tomu človek aspoň trochu rozumie, tak vie to takto vyriešiť. A ja som pacient 128,